Naše pracovisko sa zapojilo do programov FP5, FP6 a parciálne sa zúčastňujeme jedného z projektov FP7. To sú milióny korún, ktoré som buď ja osobne, alebo spolu s mojimi kolegami sa snažil priniesť na pracovisko a snažil sa vytvárať podmienky, aby naši študenti alebo naši vedeckí pracovníci sa cítili komfortne a mohli vytvárať nejaké nové myšlienky. Umelá inteligencia ako časť IT, lebo to je časť informačných technológií, preniká všade a má veľmi veľkú budúcnosť, či v inteligentných budovách, či v robotike, vo všetkom. Keď ja zoberiem tú prácu človeku a dám ju stroju, tak ten človek môže robiť niečo viac kreatívnejšie. Ten základný filozofický pojem umelej inteligencie je v tom, že ja sa nestaram o moje stierače v aute. Že možno dostanem šmik a môžem sa sústrediť na šoferovanie, na riadenie toho auta. Všetko smeruje k tomu, aby človek kontroloval stroje tak, aby čo mal najmenej práce s tou kontrolou. Ja, človek z umelej inteligencie, chcem bojovať proti tomu, aby stroje mali emócie a aby mysleli, lebo sa stratí to ľudské, to, čo nás robí ľuďmi.